Zdravím vás, volám sa Milan Ďurmek, som veľmi rád, že ste si našli čas na našu novú reláciu Minúta k veci, ktorou vás budem sprevádzať. Spasenie, spása, vykupiteľské dielo Pána Ježiša Krista. Toto sú veci, ktoré mnohých sa týkajú, ja by som povedal, všetkých, celého ľudstva sa to týka. Mnohí ľudia sa zamýšľajú nad týmito vecami, hľadajú odpovede, hľadajú nejaké veci, o ktoré sa môžu oprieť. Mnohých to nezaujíma, čo je na škodu ich samotných. Pán Ježiš Kristus prišiel na túto zem preto, aby vyriešil našu situáciu a vyriešil situáciu s hriechom. Hriech ako taký je na náš život veľmi zničujúci. Veľmi zničujúci. Pokiaľ sme mladí, ani si to veľakrát neuvedomujeme, čoraz sme starší a starší, badáme na našich rovesníkoch, že niektorí si žijú celkom pohodičkový život, sú pomerne mladí na svoj vek, celkom sa im darí, no mnohí práve naopak týmto hriechom sú dosť deštruovaní, sú dosť ničení a práve je to týmto, čo panuje vo svete. Pán Ježiš Kristus prišiel na túto zem preto, aby vyriešil situáciu s hriechom, ako som už povedal. My, ako ľudia, pokiaľ odovzdáme svoj život Pánovi Ježišovi Kristovi alebo Bohu, tak sa dostávame na dobrú cestu. Lebo Pán Ježiš Kristus povedal, ja som cesta, pravda a život. Hej? Ja som cesta, pravda a život. Čo to prináša do tvojho života? Není to slepá ulica, lož a smrť. Slepá ulica, lož a smrť, to je to, s čím sa potýkame dennodenne vo svete. Ale toto nechceme predsa zažívať. Alebo áno? Toto nechceme zažívať, chceme žiť jeden dobrý, požehnaný, úžasný život a ja ti poviem, že sa to dá. Dajme šancu Bohu, odovzdajme život Bohu, vyznajme Krista za svojho Pána, lebo vďaka slobodnej vôli, ktorú máme od Boha, Boh ťa nikdy nedonúti k tomuto. On nikdy nepríde za tebou a nebude ťa nútiť, aby on sa stal tvojim pánom, aby on mohol nad tebou vládnuť. Naopak, hriech toto robí. A zlo tohto sveta toto robí. Mnohí z nás to dobre vieme. Keď si zoberieme len obyčajný hriech, napríklad nejakú závislosť. Jednoduchú závislosť, bežnú, cigareta. Poznáš také, že už toľko razy som chcel s tým skončiť, už toľko razy som chcel s tou cigaretou skončiť, ale vždy sa k tomu vraciam. Hej? Takže toto je to, čo teba nutí k tomu, aby si opakovane hrešil a to vedie vlastne k smrti. Hej? K smrti tvojho tela a pokiaľ Boh nebude v tvojom živote na prvom mieste, tak aj k smrti ducha. Hej? Čiže duševná smrť je niečo, čo vlastne nás oddelilo od Boha v tých prvých fázach ľudstva, kedy bolo ľudstvo stvorené a diabol bol šikovnejší. Diabol bol šikovnejší, oklamal nás a vlastne zviedol nás na zlú cestu. Ja ti prajem, aby si vykročil na dobrú cestu, aby si vykročil ku Kristovi, preto tu aj je naša cirkev v meste, preto buďme vďační za to, že je tu niečo ako cirkev živého Boha. Naozaj Boh je živý, Boh je nemenný, Boh je ten, ktorý chce prehovárať aj dnes do tvojho života. Ježiš Kristus chce prinášať riešenia do tvojho života. Dajme tomu šancu, dajme šancu týmto veciam. Ja to týmto spôsobom aj pozývam medzi nás. Uvidíš,
sme úplne normálni ľudia, s ktorými sa bežne stretávaš na ulici, v práci, v škole, ja neviem, kdekoľvek. Hej, takže nemusíš sa ničoho báť, nemusíš sa ničoho obávať. Takže ja budem veľmi rád, keď sa uvidíme, keď si zodpovedáme rôzne takéto otázky. Nielen spasenia, ale aj dobrého fungovania v živote. My chceme mať dobrý život, chceme dobrý život pre naše deti, pre našich vnúkov, pre naše vnúčky. Takže tak ako nás rodičia vychovávali, ako nad nami držali tú ochrannú ruku a viedli nás, povedzme, do dospelosti, mnohých možno vedú ešte aj ďalej, hej, lebo mnohí ste ľudia takí poslušní, ktorí si ctia rodičov a tak takéto niečo mnohí opúšťajú v tej dospelosti, ale ty keď urobíš Krista svojim pánom, tak on bude viesť tvoj život. On bude tvojim mentorom, bude tvojim tutorom, on bude tým, ktorý ti ukáže riešenia do rôznych skúšok, do rôznych životných situácií. Dnes napríklad aj je obrovská rozvodovosť, hej, kde manželstvá sa vo veľmi krátkom čase rozpadávajú. Poznal som jedného kamaráta, ktorý naozaj do týždňa bol rozvedený. Do týždňa bol rozvedený a toto není cesta, pravda a život. Toto Boh nenachystal pre nás. Božie dielo je manželstvo, Božie dielo je rodina a výsledkom tohto sú deti, výsledkom tohto je potomstvo. Takže som veľmi rád, že sa môžeme takto k vám prihovoriť skrze toto dielo Minúta k veci, skrze túto reláciu, ktorá je produktom kresťanského spoločenstva v našom meste, v Čaci. Budeme rozberať aj mnohé iné témy. Teším sa na to a uvidíme sa pri ďalších témach, verím tomu a teším sa na vaše otázky. Takže ešte takto na záver pre tých, ktorí sa rozhodli odozdať svoj život Bohu, lebo vidia v tom zmysel, krátku modlitbu, poprosím ťa, zatvor oči, opakuj po mne nahlas, má to svoj význam. Pane Ježišu Kriste, ja verím v to, že Ty si zobral moje hriechy na kríž a zomrel si za moje hriechy, ktoré ja som doteraz napáchal, ktoré ešte aj napácham. Ja Ti za toto ďakujem, za toto vykupiteľské dielo. Ja Teba vyznávam svojimi ústami za svojho Pána a Boha. Teba robím svojim Pánom. Amen. Týmto sa s vami lúčim a teším sa na ďalšie stretnutie.